Rodák zo Zvolena Ivan Paluch je 6. slovenským hercom, ktorý má pamätnú dlaždicu na filmovom chodníku slávy pred Mestským divadlom Pavla Orsága Hviezdoslava v Bratislave. Vo svojom príhovore gratulantom a verným divákom si pospomínal na časy, keď s ním chceli podpísať zmluvu producenti z Columbia Pictures a United Artists. Všetky tri koberce, po ktorých som behal v roku 1969, absolútne nezanechali vo mne taký nesmierny dojem, ako táto cena, ktorú som dostal doma od vás. Herca, ktorý sa okrem iných divadelných a filmových úloh preslávil televíznym seriálom Adam Šangala či filmovou rozprávkou Princ Bajaja a hereckou partnerkou bola aj známa francúzska Annie Girardotová, prišiel podporiť aj kolega Štefan Kvietik. Dávam si to do archívu nie kvôli tomu vínu, ale kvôli tej 80, aby si aj ty ju zažíval v plnej sile. Na podujatie, ktoré je súčasťou jubilejného 40. ročníka Festivalu Kultúrne leto a hradné slávnosti, prišiel aj bratislavský primátor Ivo Nesrovnal. Ten tejto osobnosti slovenského filmu zagratuloval k životnému jubileu. 20. júna totiž oslávi 75 rokov. Najhorším zamestnaním na svete je filmový herec. Vytiahnu kotu číslo 385 vo filmovom ústave a je vidno vaša robota aj po 50 rokoch. Tradíciu odhaľovania pamätných dlaždíc na filmovom chodníku slávy v Bratislave založili v roku 2009. Laureátmi tohto ocenenia sa stali herecké legendy ako Ladislav Chudík, Mária Kráľovičová, Jozef Adamovič, Štefan Kvietik a Eva Krížiková.